je to taký nezvyčajný protest, že je tu niekoľko spisovateľov, ktorí sú znepokojení tým, čo sa deje nielen v kultúre, ale v spoločnosti vôbec. Nezvykneme si nikdy na to, že mali by sme sa vracať niekde späť do nejakej ideológie, s ktorou sme sa kedysi dávno rozlúčili. Nezmierime sa s tým a budeme protestovať. To je taká naša predstava v Asociácii spisovateľov Slovenska a vítame všetkých, ktorí sa k nám v tejto myšlienke a v tomto duchu pridávajú. Naším domovom je Európa, nie nejaký vzdialený východ, z ktorého sa nám podarilo odísť. Samozrejme zdieľam rozhorčenia a pocity všetkých ostatných. Myslím si, že Slovensko sa ocitlo vlastne na križovatke, kde sa naozaj rozhoduje o našej budúcnosti. Celá táto vládna garnitúra na čele s Ficom nás ťahá do sféry ruského vplyvu. A teda prebieha tu naozaj niečo ako normalizácia a ak bolo treba nájsť na čelo literárneho centra osobu, ktorá dokonale zodpovedá štýlu súčasného ministerstva kultúry, no tak pán Murín je úplne ten najlepší typ, ktorý už rozložil pen klub a svojou aroganciou a svojimi konšpiračnými textami úplne zapadá do tejto žiaľ reprezentácie, ktorá pre nás tvorí hymny a ktorá proste všetky výmeny, ktoré sa udiali od Bibiany cez SNG až po Národné divadlo, zapadajú do toho. To je len ďalší malý krôčik. A proti tomu sa musíme postaviť všetci, ktorým záleží na slobode umeleckej tvorby. Prišiel som dnes z Prešova, lebo si myslím, že každý človek, čo prichádza o prácu, má právo dozvedieť sa prečo. Podľa mňa je to základná vec. Pochádzam z Británie, kde to základnou vecou je. Ale na Slovensku žijem dlhé roky a za ten čas som od rôznych ľudí počul príbehy o tom, ako kedysi prišli o prácu, ale nikdy neboli informovaní prečo. Tiež som od mnohých ľudí počul, ako sa uchádzali o nejaké pracovné miesto, lebo spĺňali všetky požiadavky, ale nakoniec neboli ani pozvaní na pohovor. Samozrejme, ľudia mi často spomínajú, ako to bolo za socializmu a že keď išlo o výberové konanie, kvázi, stranickosť a známosti daného uchádzača boli niekedy oveľa dôležitejšie než schopnosti a skúsenosti. Ale socializmus dávno skončil, nie? Predpokladám, že drvivá väčšina ľudí na Slovensku by chcela, aby podmienky na pracovnom trhu boli férovejšie a transparentnejšie. Bez ohľadu na to, či človek pracuje v obchode, na úrade, v súkromnej firme, v škole, v nemocnici, vo fabrike alebo na ministerstve, každý podľa mňa má právo vedieť, aké sú kritérie na prijatie alebo dôvody na prepustenie. Každý neúspešný uchádzač alebo človek prepustený z práce má tiež nárok na vysvetlenie od nadriadeného. Ak sa táto vláda získať voličov konštruktívnym spôsobom, mala by zaručiť tieto základné práva a neísť opačným smerom a svojvoľne prepúšťať a vymenovať ľudí podľa vlastných nejasných kritérií. Už nie je normalizácia. Potrebujeme si osvojiť pracovné normy 21. storočia. Ďakujem. Toto stretnutie vlastne sa týka jednak autorov, spisovateľov, ale jednak je naozaj takým hlasom, ktorý chce povedať, že túžime žiť v krajine, ktorá bude kompetentne, spravodlivo a slušne spravovaná. My sme skúsili alebo rozhodli sa, že musíme dať najavo svoj názor.
Toto je zárodok. Chcem povedať, že už som dávno nevidel pokope toľko slovenských spisovateľov na jednom mieste, dokonca na ulici, ktorí možno aj ako nejakí potulní muzikanti by mali oslovať túto chodcov. Myslím, že aj by to šlo, keby tých chodcov bolo dosť. Ale veď dobre. Myslím, že to je dobrý začiatok a myslím, že sa ešte uvidíme a že sa uvidíme aj s tými, proti ktorým protestujeme, lebo sme normálna súčasť otvorenej európskej kultúry a nie nejaký zapadnutý kult, kde nejaká panda si bude robiť, čo sama nekultúrna. V mene kultúry, takzvanej kultúry, čo chce. Slovenskí spisovatelia by sa chceli viditeľnejšie zapojiť do kultúrneho štrajku a chceli by sme preto ohlásiť, že o nejaký čas, ešte presne nevieme deň, ale bude to čoskoro, sa tu stretneme v čo najväčšom počte všetci tí, ktorí nesúhlasíme s krokmi Ministerstva kultúry, ktorí nesúhlasíme s tým, aby literárne centrum reprezentovalo slovenských spisovateľov a na čele tohto centra stál nekompetentný Hrubý Grobian. Budeme preto organizovať stretnutie, na ktorom sa budeme prezentovať minimalistickým čítaním zo svojej tvorby. Myslím si, že tie najdôležitejšie veci si ľudia, ak chcú byť autentickí, tak si hovoria neverbálne, pohľadom, dotykom, pohľadením. Pretože nič nie je výrečnejšie ako ticho a ako mlčanie. Ticho a mlčanie má obrovskú hodnotu v literatúre, v poézii. Žiaľ, táto vláda a tí, ktorí sú pri moci, nemajú veľa zmyslu pre ticho a pre mlčanie. Takže musíme sa v tejto chvíli zmobilizovať a musíme prehovoriť. A verím, že náš hlas bude neprehliadnutelný a bude rozhodný aj do budúcnosti. Niet kam cúvnuť. Máme dokonca takú tradíciu v slovenskej literatúre niektorých autorov nepohodlných vytesňovať. A ako to zaznelo na konci minulého roka pri tej novej verzii hymny, keď bolo povedané, že táto hymna nie je pre vás, ale je pre tých iných, tak aj tu trošku cítim také úsilie, takú snahu o to vytesňovať niektorých autorov, označovať ich za nepohodlných a zasa inú časť autorov označovať za tých, ktorí podporujú vládu, ktorí podporujú tento spôsob vládnutia, ktorý nemá nič spoločné s kultúrnym vládnutím, s vládnutím kompetentným, spravodlivým a slušným. Keď sa spoja zlí ľudia a začnú konať zlo, je povinnosťou dobrých ľudí, aby sa tiež spojili a začali konať dobro, respektíve sa bránili. Tak ja som presvedčený, že táto hlúpa politika nemá proste šancu zvíťaziť, ale nejaký čas ňou treba zápasiť a podstatné, aby sa našli ľudia, ktorí tu budú a budú zápasiť. Zatiaľ sme zvíťazili vo všetkých zápasoch, hoci to nebolo samozrejme o novembra 89, aj novembra 89. Čiže ja som optimista, ale nemôžeme byť doma. Sú veci, kedy treba mlčať, jak hovorí kniha Kazateľ, kedy treba hovoriť, či je v tejto chvíli budeme hovoriť. Keď ministerka kultúry vyhodila riaditeľa Slovenského národného divadla a riaditeľku Slovenskej národnej galérie a nahradila ich úvozovky našimi ľuďmi, hovoril som si, čo sme my literáti horší ako divadelníci a výtvarníci? Zmena na poste riaditeľa Slovenského literárneho centra ukazuje, že nie sme. Každý deň sme svedkami, ako demokracia na Slovensku dostáva údery od tých, ktorí si november 89 nevšimli. Pripomeňme teda, že máme za sebou únik z pazurov sovietsko-ruského režimu, 35-ročné vyrovnávanie sa s jeho dôsledkami, rovnako aj zložitú obnovu celej spoločnosti. Máme za sebou obetavé úsilie 100 000 občanov, ktoré pomáhalo návratu medzi civilizované krajiny Európy. Za uťahovanie opaskov a obetu všetkých reforiem žiaden z občanov nečakal ani pochvaly, ani výhody. Rovnako ale nik nečakal ani bezúzdnosť,
za akou sa na túto krajinu vrhli politickí supy. Osvojili si vulgárny jazyk a také sú aj ich skutky. Urážajú slušných ľudí, odvolávajú ich z funkcií a na ich miesta dosadzujú antivaxerov, konšpirátorov, proruských trolov a ďalších nekompetentných ľudí. Po návštevách zločineckého Ruska nachádzajú nové miesto Slovenska mimo Európskej únie. Toto je azda posledná čiara, ktorú sa odvážili prekročiť svojimi otvorenými výrokmi. My s vylúčovaním Slovenska z európskej civilizácie do civilizácie smrti nesúhlasíme. Pridávame sa ku všetkým silám v krajine, ktorým záleží na Slovensku v európskom civilizačnom priestore. Likvidáciu kultúrnych inštitúcií zo strany Ministerstva kultúry je príprava na umlčanie umelcov. Teda na umlčanie nás všetkých, ktorí tvoríme pre spoločnosť nezanedbateľné hodnoty. Mnohí z nás to zažili po vpáde sovietských vojsk na naše územie v 68 roku. Dnes nás nestrašia ruské tanky v uliciach, ale proruské myslenie tejto vlády. Aj jej prekáža slobodná kultúra a slobodné myslenie. Po historických skúsenostiach sa nehodláme prizerať na demontáž demokracie. Jej súčasťou je aj odvolanie riaditeľa Slovenského literárneho centra Pavla Sibilu a vymenovanie nového riaditeľa, konšpirátora a proruského sympatizanta Gustava Murina. Tento likvidačný krok ďalšej kultúrnej a literárnej inštitúcie rázne odmietame. Nik nemá právo devastovať slovenské kultúrne ani literárne prostredie. Nik, to znamená ani ministerka kultúry. Naše slušné a kultivované protesty budú pokračovať aj naďalej. Ak pre túto vládu sme len nepočetná skupina spisovateľov, pripomeniem, že ani krvavé sonety, ani Jozefa Maka, ani prútené kreslá nepísali zástupy straníkov, ale jednotliví autori. Aj my sme jednotliví autori a devastátori kultúry nás neuvádzajú do rozpakov. Sme tu, vieme, kde je naše miesto, aj v literatúre, aj v histórii a neuhneme. Ďakujem za to.